Tefal predstavuje novú generáciu riadu. S novým radom Intenzium budete mať viac potešenia z varenia. Rady Intenzium sú jedinečnou kombináciou nových technológií Tefal. Spája ich vysokoodolný a neprilnavý povrch a nové dná, ktoré umožňujú dokonalé varenie každý deň a dlhodobé používanie. Indikátor teploty, termospot, signalizuje optimálnu teplotu, keď je panvica pripravená na použitie. Technológia Intenzium umožňuje rovnomerný ohrev a zaručuje chutnú a zdravú prípravu jedál aj bez pridania akéhokoľvek oleja či tuku. Nový Intenzium 3D aktívny holografický efekt bol špeciálne vyvinutý, aby zaistil dlhšiu trvanlivosť a neprilnavosť povrchu. Výskumný tím každý deň inovuje a testuje výrobky Tefal, aby zaistil ich najvyššiu kvalitu. Test na oder kontroluje odolnosť proti poškriabaniu a trvanlivosť neprilnavého povrchu. Testy na pripálenie simulujú intenzívnu záťaž počas varenia a preverujú jeho neprilnavosť. Test dna riadu overuje odolnosť proti deformáciám po 25 teplotných šokoch. Termodifúzny test kontroluje rovnomernosť distribúcie tepla. Tvrdý smaltovaný povrch prináša vysoký lesk a výnimočnú trvanlivosť. Tam, kde bežné panvice končia, vám Tefal vždy poskytne potešenie, pohodlie a dokonalé výsledky varenia. Tefal. Nápady, ktoré nenahradíš.